Then sang Moses and the children of Israel this song unto the Lord. To je topečka, tato pesnička. Presne na tento špeciálny stream. COVID-19. No gosh. Nekaj, to je potichu. Dobre. Takže britské stroje, ideme pokračovať. Hurricane MK2. Cool. Dobre, vyskúšame hneď Assault. No a zbierame nejaké bodiky hneď zo začiatku. Poď, šlap. Šesť ľudí čaká. Nice, dobre. Môže byť, ani to netrvalo 3 minúty. Sicília, no poď. Hurricane musí byť. Universal môže byť. Desať sekúnd. Som dlho nevyhral tieto assaulty. Dobre, ja sa otočím. Raz, šefe. Nice. Leo.
No poď. Prínasky lakov. Kam vybral? No poď. Chyba si zoberiem, to môže byť. Nice. Critical. Nice. Nice. Dobre. Sme to vyčistili. Ja som to moc neschytal. Fajnové. No, tento je prvý. Zober mi ho. Ešte mi ho zabere. Ešte tento je nejaký osamotený. Ten je môj, do piči. Ak. Nie sú bombardéry. Nie sú bombardéry. Opiče. Niekto si zoberieme, chlapci. Asi idem po nich ja. Tam sú havicery, tam sú čo? Zas tieto malé lietadla, útočné. Nebať, zoberiem havicer. Aj keď, ale... Dobre, nebudeme sa tam jebať dvaja na tom pozemnom. Idem sem. Na to chlapci zvládnu. Traja sú tam, ja v pohode. Zas tie malé lietadla. Ťahaj, ťahaj. Zo spodu. Jebe.
Ó. Prosím ťa. Shit. Ne, hurikán je topka, môže byť. Leo, no, to sú bombardéry. No poď. No na druhom mieste... ...sedím lietadiel dole. Môže byť. Trošku nám zničili základňu, ale to budú asi tie haujcery. Leo. Leo. No poď. Wow, ten kambi letel. Ty si môj. Bye bye. Prosím ťa. Veľa znesú. No. Môže byť problém, keď toľko znesú. Sakra, už idú bomby a... To je dosť piči. Už hododili bomby. Nič, nemá význam s nimi. To sú tie malé. No jasné, polka základní piči. Viac než polka. Ešte jedna vlna a konec. Nabijem si pre istotu. No poď. 4 kiláky. Ďalší došli. No zase tie malé kafete. Šefe. Moj. Shit. Dobrá. Ešte niekto žije. Nikto. Let's go. Prvé miesto. Mám dieru. Mám dieru tam. Nevadí. Kým neteče olej, dobre. Jez, aj v krídle mám. Trošku rozjebkaný. Aj v chvoste. Trošku nevidí sa z toho. Neviem. Trošku ma rozstrieľali, no. Asi nič nestíham. Nestíham, no idem na bombardéry, zase tieto lea vyjebané.
Neviem, no. Chlapci, všetci by sme mohli ísť po nich. Keď sa dostanú na našu základňu, tak nech piči. Ale dnes sú veľa tí bombardéry. Asi môžem nabiť. Sakra. 8 sekúnd. Nabíjaj. To bude len tak, tak. Dosť blízko sú. Shit. Sa prehám to nejaký rýchly. Aha, dobre. Dávajte ich dole, chlapci, poďme. Nice. Nice. Nice, cool. To piče, netrep sa tam. Všetko vyčistené. Pedo, to ste malé. Nice, dobré. Tam to nestihli. Druhé miesto. Čo je toto? Šéfe. Prežil chlapec. Toto bude rýchlovečka. Koľko ich zase došlo? Bum! Šiu! Napíča, nie je psami tam. Berú havicery. Cool. Ideme sem. $16. A chlapec má 19. Šú. Základne, ale za chvíľu... Jeden nálet bombarderov aj konec. Si celkom blízko, poď.
Či. Ja on má vzadu strelca. A tak toto má vymyslené. No, ty mi nebavili takú starosť, ako títo Leo. To sú pičoviny. To sú celkom easy, to snáď zvládnu, ale títo Leo znesú veľa. Havicery čo? Chlapci. Henty máme nejaký problém, však je tam sám chudák. Shit. A to som bude zas... Na koho pôjdem? Neviem, či majú bomby henty. A to zvládnu. Jebať. Leo. No, ty to nesmú prejsť. Fuh. Poď. Nice. Prosím ťa, strel. Critical, motor traf. Nabíjaj, nabíjaj. A je to v piči, už idú na bombe. No je to v piči, no. Jo, lost. No ukáž, skoro sme tam boli. Daj mi niečo pekné. 300 kúpli. Dobre. Zasa Saud nevyšiel. Tak ideme na klasiku. Dva veľké bombardéry mám. Default. Dáme univerzál. Dobre, dám tento bombarder. Dobre, môže byť. Sea Hurricane. 501 kilákov. No poďme. No, už si dám. Tam dole.
dostanem to hore. Teba si zoberiem B-34, to je bombarder, dúfam. Vyzerá tak. To sa možno na mňa spustí. No poď. Ďaleko. A niekto je za mňa, alebo čo? Sakra, on je rýchlejšie než ja. Shit. Chlapče. Otáča sa rýchlejšie, než ja. Do piče. Japonec. Jak sa otáčal chlapec? Tento si dáme asi na začiatok. 500 liberka 4 môže byť. Základne by som mohol doriešiť. Chlapci, henten čo? Základne ide. Šiť, už je dole. Co ti jebe? Nož. Dobre, napadu točí s bombardérom a skúsili sme. Aha, tam je. Mám ten čo vymýšľa. Ideš? Ide na mňa, ne? Ide, jasné. Oh, shit. Poď. Shit. Ale sa vyhýba. Jebe ti. To je ten krpatý, čo ma aj bol naposledy, ne? Piče. Či.
Čiže, aké máte to letadlo? To som ešte tuším nemal. Ukáž ho. Chlapci, vy čo tam vzadu? Čo máš, telku? To moc nedomodelovali toto. Čo už? Aha, ja mám vpredu. Nice. No poď, šlap, šlap. Poď, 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 poď. Ty bomby. Myslím, že tráf niečo. Nice. Nice. Triple strike. Z vlastných bomb nič moc, nie? No poď, Hurricane. Čo tento? Kam sa vybral? Už asi nedávame, no. No. No, to je blízko. Mayday, mayday. Ó, zahasil to. Nice. Idem pristať asi. No, ukáž, dáme emergency landing. Podvozok. Poď.
Aqui. Nice. Né? Tríte ma, chlapci. Na sekund. Ne. Pět tisíc. Co dám potom? No aj len tieto dve, či toto by som mohol dať. No poď. Aj toto bolo dosť na nič. Letisko. Tri, dva, jedna. Bude o hubu. Všetci sa najbu dole. Nice. Čo je? Oh. Tento je bytočný, ten nepristane na zemi, tak idem aspoň zbombardovať. Nehajte mi niečo. Dobre. Takže nemám čo. No ukáž, ak to pristane na zemi. Ja som zvedavý. Sa rozjebe podľa mňa. Tebe bombarder, jak ich dáva dole. Shit. Ale bombarder dal dva dole. Zobrali to letisko.
Máme ho, dobre, teraz ho ubraniť. Dobre, idem do tebe. Ťaženie. Môžeš. Čo ti veh, ak ma jebol. Chú, krídlo v piči. To bol tento, no? Pristanem dole, budem tam strieľať na nich. No poď, doplachtíme. Vysneme podvozok. Aspoň nejaké body za to, že zoberiem letisko, poď. Už tam aspoň dojdem. Dobre. Bombardery to nemajú veľký význam. Hurricane, naše SO. Hurricane ďalší. Dobre, piči. Nabíjaj. Nice. Štyri, tri... Ty si môj. Shit. Á, tu už nepristanem. Skoro. Hurricane ma dal dole, ale vyhráme to.
sme to otočili fajnovo. Čo? Je to tam. Bombičky môžeme dať. Next. Let's go. Hurricane, začíname. Sea Hurricane. 10 700 metrov najvyššie. Nemám bomby, nemám. Môžem jebať tie lode. Šéfe. Poď. Tam je dobrý bordel. Shit. Toč. No. Ja mal trošku lak. Dobre. Tento dáme prvý. Take the enemy. Jumbo man. Ty čo? Shit, henten tam robí problémy. BF-ko. Ten bude robiť problémy, no. Daj ho dole, prosím ťa.
Będę daleko już. To, lebo ten si ju zobere. No. No poď. Bombs away. I can't see him. Ooh. Ty, fú, čo je taký zvuk? Tri bombardéry sme tu. Nice. Poď, poď. Zničiť. Ale kto to ide? Budú problémy. Tiež dostal trochu. No, to je bombardérik. Veľa ich je tam. Katalína. Ten je môj. Ten je môj. Jebol sám do tej vode. Nevadí. Body mám. Dole. Všetci jebol, koľko ich tu je.
tam by som asi nemal ísť. Shit. To bude boleť. Takže naši sú kde? Tam nikto ich nebere. No to nejde na mňa. Či nejde? Ide. Strelca vzadu, ideme ti. Nice. Môže byť revenge. Zlepšíme skóre. Jebe, čo ho to netrafilo? A shit! Prosím ťa. Nenadabite. Som tu sám, ne? Cool. Shit. Není šanca. Koľko ich tam je? Ešte jeden. Number 5. Ešte 3000. Hurricane MK2. OK. Čo sa vyskúmalo v XRP? Dáme turret. Poď. Let's go. Tak začneme si Hurricane. Catania. Thank you.
perché sempre lo sbrisco. E bacio. Ciao. Sakra. Nech to do mňa jebol. Ale. Tam je to voľné. Aj keď tam sú tanky. Idem po tankoch. Základne s týmto moc nezničím. 4 bomby. Na 4 tanky snáď postačia. Ešte nižšie by som mohol ísť. Nevšimajte, chlapci. Dáme aspoň aj triple strike. Batanga nie jeden. Tie tanky by som chcel. Ale on nebol. Tak ti treba. Tam je Katalina. Všetci idú po bombardéroch tam hore. Pôjdem sem dole. Tam je dosť husto. A tu je do. Aha. Vysoko. Horíš. Stamina, piči. Wow, wow. Čo ti jebe to, čo urobil? Ten ho vybal, no. Ten bomb, to by som mohol nejakú základnú nedole. Myslím, že trošku vyššie. Trošku lieta dielko toto.
Bude aspoň 5000 kilákov za metrov. Tedy 700. Dojdem tam. Bož 5 kilákov. 5000. Dobre, to zostaneme v tejto výške. To by nikto nemal byť. Ten sa nejak divne blíži. Ten ide nejak nebezpečne sem. Pri 16 šip nejde sem. Prosím ťa, dovidí do tej základne aspoň. Tak. No poď, šlap. Fiči, hendel ma dá dole. No jo. Pohom. A dole. Nedokáže vystúpať. No poď, zhoď aspoň tie 8 bomb. Poď. 3, 2, 1, 8 bomb dole. Čo je, chlapci? Jebe. Mohlo sa to zaseknúť. Oh. No, do piče. Nejak to padá posledné týždne táto hra. Čo si stalo? Zázrak, kebyže sa vrátim a stále žije.
Ну, также він. Він. Ще 2000. MGs. Proto. Bomby nikdy není dost. Radiator. No pojď. Sea Hurricane. Oh, pokrovka. Co to je? Asi Rusko. Kursk. Oh. Shit. Chlapče, jebe ti. Jdeme v těsné formaci. Bez rýchly. Prosím tě, trav ho. Je to trošku husté. Strieľa, nie som dobré. Tu bombardéry asi budú na nič. Keď dám bombardera, bude ako návnada. Snad niečo triafia tí gunnery. Spitfire. Dobre. Thank you.
Na pojď. Shit. Všetci nejak ďaleko. 8 kilometrov. Poď. Nabíjaj. Za mnou sú. Opa. No poď. O ježišmáriu. Dobre. Prosím ťa. To on ma jebol s tým gunnerom vzadu. No nič, ideme skúsiť bombardéry. Tiež sú gunnery vzadu. Dvaja. A jeden vpredu. Čo dáme niekoho dole s týmto veľkým oným? Spitfire dám dole. Stíhačka toho letadla. Vrš. Wow, to dáme takto. Vidím takto.
Ti si muovi. Shit. Bombarder mi utočiť. No vyhráme to. Spitfire? Tam zmizol. Aha. Win! Desiate miesto. Ešte jedno. Aha, ešte jeden zápas môže byť. Offensive toto. Dáme airframe. OK. Dobre. Čo to bude? Hurricane MK2. Poď. No, šup, šup. Nice. Takže klasička si Hurricane jak prvý. Rang 2. Let's go! Kdo? No vás. Aha. BF-109 má. Prečo? Hm. Veľké pokušenie ísť po ňom. Jebať, idem po ňom.
Prosím ťa. Tak tebe jebe. Čo tuto behajú? Spawn killery? Jebnutí? Idem po tebe, neboj sa. Nemá zač. Kde je? A tam je. Spawn killer jeden, ty. Stále tam jedno, hento mal pravdu, no. Sú to žiadne tanky, takže base ideme trošku, alebo čo to tam je? Tam sú tanky. Tanky zničiť. Spawnkillery sú preč. A tam je ten Novas. Môžu ho zastrieť furt. Veď je toľko tankov až. Oh shit. Nice.
Shit. Čo, Gunner je v piči? Kamikaze. Aj, no vás už je v piči. No. Gladiator. Málo ich tu je. Nice. Shit, to teraz nabíjam, nevedí. Dobre, nabité, poď. Prosím ťa. Piče. Kde sú tie ground units? Hen tam sú. Ideme robiť nálet. Doinky doinky. Možno idem na základne. No. To sú tanky. Sem nás vozidiel majú. No tak nechaj tanky poničím. No to je aké lietadle. Poď, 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 poď. Jebni do tej hory do piče, hej. Shit. Som sa nejak netrafil.
Chlapci, to nezničíte s Sonymi, s gulometom tank. Na základne, tie tanky sa nejak s týmito... Oh, shit. Dobre. Základňu už nestíham asi. Zahasíš to? Nahasíš. Dobre. Hurricane. Poď. Už nemá veľa letadiel. Toinky, toinky. Toinky, toinky, ty. Dobre, tak nič. Spitfire. Trošku husté. Sorry, bráško. Completed. No poď. Spitfire MK2. Je tá tam? 900 tisíc. No, je tá tam. Teda ne, Hurricane MK2, ne Spitfire. Order. Iba chcem. Áno, Hurricane, tak. Čo sa to chcel teraz vyskúmať? Frontline bomber, no. Dobre. Tu máme crew. Hurricane nepotrebuje defenzív. Toto ti môžem zvýšiť. Stamina ti môžem zvýšiť. Reload speed. Dobre, reload speed sa hodí. To je nič, nič, nič. Ukáž sa, Hurricane. To mal 2,7, tento má 2,3. Čo to začne byť zaujímavé okolo týchto štyroch. No nič, tento ešte dáme Blenheim. Vyskúšame hneď Hurricane MK2.
Ничего, я помню. Let's go, no, ukáž za Hurricane. Ten môže ísť celkom vysoko, chlapec. No poď, ťa vyskúšam. Dobre. Tam má vodnú pištoľ, to je cool. Ole, ale tam sú. Poďte, chlapci. Teba si zoberiem. Alebo teba, ty si vyššie. Shit, ten ide rovno na mňa. Alebo ne? Shit. Vytáčaš. Ježiš, toto bude zas. To z koho? Shit. Sa. Dosť pomaly točí. Šita už je za mnou. Hej, veti, idem dole. Prosím ťa, daj ho! Ešte žijem, dve ti. Tak už ne. Chvostík mi dali. Dole. Spomalý točí ten hurikán. Základne si dosť ďaleko. No nič, idem po vozidlách. Oh, teraz som si ho všimol. Spawn killery sú tu do piče. To ideme vyčistiť. Poď, kokotko.
account koji je prijebani. Parče, už dimiš. Pod nabijaju, ne možem dam dole. Toč. Dobre. Kako ti spawn killersky prijebani. Ovo to je čo? Vyzerá ružovo. Si vyhrajú. Wow. No čo, nejaké ajíčko asi. Čiže, nedobehnem. Čo je tu je zase čo? Zase tu jebe nejaký oný. Aha, lík. Čo ti jebe, ten bol môj. Spitfire. No, bombardér to najzaujíma. Oh,
Azt mondja, hogy hoztál a hentem. To není zlé. Ještě 1800. MGs. No pojď. Helicopters. Dobré si je Hurricane. A oh, letiska, cool. Takže to bude divočinka. To můžeme začít rovno s tímto. Bombardujeme na úvod. Dojdi tam, prosím tě. Nebol já. Ale bomby, no. Jedné zásah, jebe. Odjebal mi chvost.
Dobre, čas na poriadne lietadla. Bombardéris. Chyba si zoberiem. Poď, ťahaj, ťahaj, ťahaj. Sorry. Critical, nice. Oh shit. Nevytočí. Spitfire. Čo? Dobre. Dobre. Sakra, to je husto. Dole. Wow, wow, wow. Aha, jeden kilo. Kritikál. Čo ciebe? Bolo len tak, tak. Prosím ťa. Nice. Nabíja jedna. Nabil to len tak tak, chlapec. Oh. Bronko, kam ideš? Všetky letiska máme. Nice. Easy win. Devetsto.
Ešte 1000. Toto. Žiadna kriu. No poď, ešte 1000 musíme dať. Zas letisko. Dobre, tak začneme bombardérom. Ideme tam. Nemá kolesa toto, takže to je úplne zbytočné pristávať. Aspoň zničíme, čo sa dá. No poď, makaj. Chcem všetky vidieť zničené, 2, 4, 6, 7. Dojdi tam, prosím ťa. Poď. Bomby trošku prešli cez krídlo. Veš, budeme mať radosť. Shit, ani ne. Trošku som to minul. We have lost the zone. 27 sekúnd. Vieš, auta z takej výšky nemá cenu. 14 sekúnd. No poď. Si nečakal, čo? Dobre, aspoň tieto. Poď. Iba hit, no. Lepí je ten strelec, ukáž. Ha, chlapec. Shit. Jedného som dal dole. Tento dymy. Môže byť. Dve letiska z troch máme, jo. Mayday.
Mal niekto by mohol ničiť tie autá. Critical, nice. Trošku husté teraz. Nice. No dal som ho, čo už. Eye for eye. Spitfire. Dobre, môže byť. Tretie miesto. Kam vybral. Aha, chceš pristať, šéfko? Nemyslím si teda. Navíjaj. Wow. Aha, jebol mi do vrtule. Dám ho ešte. Až go plachtím. Druhé miesto, 1155. Ukáž. Je to tam? Je to tam... Frontline Bomber. Čo?
fakt musím toto ešte. No dobré, ale tento je vyskúmaný. Počkaj. Aspoň si ho takto vyskúšam. A dnes bude koniec. No ukáž sa, šefe. Tam mierí ten oni. Sevas. Trošku letadielko. To odkiaľ páli. Wow. Z jednej strany na krídle. Ani Boha vie čo, nelúbi sa mi moc. Dobre. No, takže ešte si dáme na záver hymnu týchto COVID špeciálov a tým sa rozlúčime. Takže bye bye. Then sang Moses and the children of Israel this song unto the Lord. Destroyed forever, and you'll never be back.